A ty si práve teraz trénovala, že? Hej. Čo je na tom najlepšie a na druhej strane, akože keď pred pretekmi, čo si najviac na čo dávaš pozor? No, na to, aby som si to užila. Áno, a prosím ťa, tvoj kostým má, vieš o tom, že dva zmysly. Je to umelecké a zároveň, keď cez prechod ťa nezrazí auto, lebo blíkáš ako taký semafor. Asi hej. Vedela si pred pretekmi, verila si, že vyhráš? No, neviem, lebo naposledy na pretekách som... Tie zostavy som sa trocha bála, ale teraz to už bolo lepšie, takže som si myslela, že budem aspoň nejaká piata. Takže ťa to v dobrom prekvapilo, nečakala si prvé miesto, hej? No nie. No vidíš, ale skromnosť ďalej zájdeš. Prezraď mi, ktorá disciplína alebo teda náčinie je tvoja najväčšia srdcovka? No asi... No kužele. Kužele? Dobre, no. Ešte som nebola s nimi na pretekoch, iba exibične. Čo je najťažšie na celom svete na tréningoch, čo robíš a najviac ti ide na nervy? Nič. Nič? Všetko je v pohode? No, všetko je dobré. Dobre, a ešte mi prezrať, aká je tvoja trénerka najlepšia na svete, kulérka, smrdia aj nohy, alebo aká je prezrať? Najlepšia na svete. Áno, a je prísna, alebo je v pohode? No, keď ju neposlúchame, je prísna, ale ináč je strašne dobrá.